Jožko Ferko. Vidíš, tam je ďalší tretí. Už to pivo ide ochutnať. Vidíš, tam je tretí. Vidíš ho? Ideme sa na alkoholika. Tam je tretí. Spaja pri tanieriku. No. Nevoňa mu to pivo. No a štvrtý je ešte pod tým. A piatý. A veľkou diaľkou. Piatý ešte pod skriňou. A piatý je pod skriňou. Divaj sa, ak sa škrábe. Čo to tam kutre? Toto je herec. Čo to všetko natáča na sebe, potom to dáme do počítača a pozrieme si to. Život v lese. Alebo že to napalíme na DVDčku a budeme to pustiť ako dobré ojesko. Začím tam rozprávať, že to živia a To napukuje. potom to namluví. Som ho vystrešil. A si ho začne preháňať potom mlieko. Čo to tam kutre? Idem piat? Také čistnice na pivo, ne? Peník je. Samica je... To je šablóny nastriekané. 6 ich tu je. Žiežka za 6 rokov vežu. Takže 6. Číslo 5. Tak no, veď tu môže byť 6. Samica a tých poďme 5. No to sú malých je 5. No. A ten piatý ani nejde papať to mlieko. Ale... Každý sa bojí piatých nečúchal, ja. Zacítil. Ale to si veľmi tiež, že pije. Čo zatím? Aha. Za pol hodinu sa pečná zapára. Môžeš ísť sám, nie? A to ma natáča. Ja sa nechcem sám. Jak ty umliečky. Víš? Ja som tu všetci rozparkoval, ale neviem čo. Ja som tak ako si... Tam ide štvrtý, vidíš? Hentý vzadu. No. Tam je štvrtý a piatý je pod skriňou. Skúšal si to hľadať normálne? Ten sa bojí. Nie, ten už prešiel celú šopu. Len jeden sa nebojí, oni už normálne idú po telefónu. To má nás taký zvyknutý, že ľudský pách im není cudzí. Počuješ piatého? Tak tam Tam. kutre? No? Prvý, druhý, tretí, štvrtý. No piatý je pod skriňou, pod plechou ešte. Nie trošku. Nie, už sú tu 4 a No tam však je. to je štvrtý a piatý. Prvý, druhý, A tretí. už sú piati. No, tam 4. A ešte jeden. Tak 6 ich tam je. 6. Koľko ich je pod... Teraz ich je 5 vonku. Tuto pod kompresorom. No, 1, 2, 3, 4, 5 a 6 tam šuchtre a mám aj na lovu. Tam má 6 ich je. Už je vonku ďalší. A píšťa tu chodí a tu je. No, však žúrka, všetko. 6 sa ich teraz ukázalo, že tam. Začína povrchať. 6. Tak sa zasmiel. Teraz sa všetci 6 ukázali. Natočal si to, jak sa smejú? Všetci 6 sa pozerali. A tu je ďalší. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ich je 6 je hen tam. Nie, tu ich je 5. 1, 2, 3, 4, tam je 5 a tam vzadu 6. Pri samou. Tam vzadu Tam je 5. na konci 6. Čo tu robíš? Na druhej strane si. 1, 2. To je za nás veľkú doma. Mama, poď sem, uvidíš všetkých. Teraz sú všetci venku. Sem poď ku mne, poď. A už 6 zaliezol tam. Ale je vedľa, takže budem musieť ísť. Tu ich je 5, iba 2 sú, 2, vidíš? Raz, 2, 3, 4, tam je 5. A tam A 6 je pod skriňou ešte. Tam je 6. On sa za chvíľu Vavko, ukáže. daj tak z diaľky, že koľko ich tu je 6. Nezoberieš to tak? Musíš dozadu niekam. Strali. Tak sa zasmiel. Tak. Ako sa zasmie. Už je vonku, dívaj sa 6. Vzadu je 6. Tam je Keď to vlastne je. zaliezol pod kompresor. Taká A armáda tam vyleze, 6. že? Dobre. Druhý, tretí, A začnú štvrtý sa rojiť za chvíľu. že? A tu je 6. Tu je 6.
Tam dvaja A použia to pekne pijú. Môžete. Ide. Pozor. To sú plynové. Natoč si to plyno. Nie, on proti nejakých, čo pijú. Je to zaujímavé inštalácia. Cestovníky, neviem, či bola Mali, ale ako stará, ja som to ešte nevidela. 6 vieškov po kope. A ako pišťa, to by si nepočula. Počula som to, tak? Ja som Niekto písal, že si tak. to nepodporuje. Ten software. A baterka. To samca som. Jedine, že by si to nemohol skúsiť, ale to už dneska asi nenainštalujeme, to by si musel prísť zajtra. Mám ešte druhý notebook, vieš, ale tam je tiež výstav, tam je tá slabšia výstav. A ja mám čo? Ale už to inštalujú, uvidíme, či to skúsi. Klikni to za názor. To sa kúka na svojich zrodecov. Potom je podarený. Ten fakt, že nie je veľmi poistky. A čo? Nevyhodil? Nevyhodil. 6 vieškov. Musí svietiť to tak, aby som tam musím svietiť to na modro. Čo? Lebo tam je vykonte. No, oni si to vylejú na zem, dívaj sa. Máme celý tanierik ťahali takto, že. Predstav sa s mliekom, vieš, ak by museli jesť. Počuješ to? Čestoviny, hroštek. Rukavice. No, sranda. Čo No, taká, že vezeme bude piť. čeho sa dožije na staré dole? To Tam som už ešte vyliez fakt za nevidela. tretí a tam Ale som štvrtý. Mieško videla všelijakých, ale takú pokope, 4. takú armádu. Názorový chodí taký na mesto, no a ja mám počuť, ak tam šlapne na tej výšky, jak sa to rozhrká, vieš, normálne na domy. Malových tápkov. A zase sedí na kraji. Na začiatku ešte štekal normálne, že to je tu mám fakt, vieš. On vždycky vyšli mi a že ješko, vieš, máš. A cez Durba, že práti úplne, cez Burgyňu, tam listami kýve. Tak ale to beha jak frast toto. Ja viem. To chytro beha, no. Beha skoro jak Ježiš. 6 ich je, presne 6, no dúfam, že nie je 7. To by som asi neprežil. 8, zajtra 10, že? A boli iba 4. Ja som si myslel, že dvaja iba, vieš? Som počul tretí. Takže tretí. Znamená, že 4., 5. a teraz sme zistili, že 6. Tatko minule, že ešte, že ste nechceli svietiť, skoro som tu stal na toho jedného malého, vieš? Že No tu tam skoro bol. pripočil. Že No, nechádzajú v noci, vieš. Máte veľké bejvá? že To tak majú v dobe, že ich nikto nedrapne, lebo oni sa dajú do kubka. a to vyhral. No. Tak z tohoto keby si natočil cez 100 stotní dňa. Doma, u nás doma na dvore 6 ješkov v komore. Že tam bol Počúvať jeden. ako taký novravý. Pivoni, mliečko. Že u nás doma na My si dole dáme- sednieško v komore. Také, že keď No, môžeš písať. keď Žijú si tam v chytil- pohode, Keď chytil ako ešte do čepiaky. v našej dobrej dohode. S nami v dobrej dohode. Áno, no, básnici samia. Oni sa len mliečko. Pijú. Mami jednu, mami niečo tvrdšie, pijú. Je to veru, pijú. Konku leje, zmráka sa. Keď 6 ješkov, Ja veru, mliečko blízka pijú. sa hen tam, nad rajcom. On zase ma kúša. Mráka? A tu je Videl jeden. slnúť. Tu je. Krá, raka. Povedz si sladká, vidíš? Takého to. Raka. Krá. Tak, a dosť, hej. Sranda. Ja dosť. Chodil taký malý, má 9 rokov teraz. Vždycky niečo, Ješkovia sú tak zvážil, že zježení. hej, ja dosť. Ješkovia sú zježení. A my sme už zvolení. Asi natrunčený. Tak, ja som bol, že? Nemám plnou tašku hulení. Budeš vyprávať v triede. No? Máme 6 ješkov. Skúsi robiť z toho nejakú fotku, ale tam ich 6 neodchodí všetkých.